Lievančeky sú obľúbeným sladkým jedlom, ktoré sa pripravuje v najrozmanitejších obmenách. Jedným zo zaujímavých typov je ananás vypražený v lievančekovom cestíčku. Príprava je rýchla a jednoduchá a je to naozaj dobrota. Ananásový kompót necháme odkvapkať. Použiť môžeme aj čerstvý olúpaný ananás nakrájaný na kolieska, z ktorých vykrojíme stred. Cesto pripravíme podľa jednoduchého návodu z lievančekov Dr. Edgar. Ananás posypeme vanilkovým cukrom Dr. Edgar a obalíme v cestíčku. Lievančeky potom vyprážame na panvici vo vyššej vrstve oleja. Prebytočný tuk odsajeme papierovými servítkami. Ešte teplé lievančeky podávame ozdobené z mascarpone alebo šľahačkou.